Ahoj. Ahoj, už som sa bála, že neprídeš. No ale prosím ťa, toľko nudných prednášok a prezentácií na jednom mieste? To by som si nenechal uísť. Neboj sa, ja som nám rezervovala aj wellness, aj miesto pri bare. Všetko je. Super. Prišla aj Lucia. Dúfam, že to nie je problém. Zdravím, baby. Martin ma zavolal, vraj, bude sranda. To nepochybne bude. Samozrejme, že to nie je problém. Lucia je vítaná. Rezervácia na meno? Eva Ciranová. A Martin Tomat. Ja už to vidím, čiže jedna izba na meno Eva Ciranová. Nech sa páči, vaša karta. Počkajte, jedna izba. Super, tak to budeme ako v škole v prírode. Dúfam, že majú aj poschodové postele. Dobre, teraz mi dajte kartu od tej druhej izby. Bohužiaľ, ale máte rezervovanú len jednu izbu. Nie, určite máte ešte jednu. Som si tým 100% istá, takže mi to dajte. Naozaj, milíte sa, my sme úplne vybukovaní. Dajte mi aj tú druhú kartu, lebo si zavolám vášho nadriadeného. Prepačte, ale môžete mať len jednu izbu. Výborne. A čo teraz? Neboj sa, ja to vyrieším. Prosím vás, nemáte tam niekde chybu. Ja som si istý, že moja kolegyňa vždy objednáva dve izby. Ešte raz, ospravedlňujem sa, ale môžete mať len jednu izbu. Ponúknem ešte sauničku alebo vínko na izbu. Máš nejaký nápad, ako to vyriešime? Ideme nájsť druhý hotel, alebo rovno ideme domov? Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...